videu predstavíme jednodoskový mikropočítač ASUS Thinkerboard S. Zatiaľ nebudeme riešiť, čo vám tento jednodoskový mikropočítač pripomína. V balení je aj chladič na procesor. Pozrieme si na balení technické parametre, 4-jadrový procesor, 2 GB rámky, možnosť dekodovania 4K videa. Na doske je 16 GB permanentná pamäť MMC. Doska podporuje gigabitový Ethernet, Wi-Fi a Bluetooth bezdrôtovú komunikáciu. Srdcom dosky je 4-jadrový SoC, System on Chip, ROG chip, ktorý má 4 jadra Cortex A17 taktované na 1,8 GHz. Zo spodu tie dva čipy, to sú 2 GB rámky a ten čip vpravo, to je 16 GB permanentnej pamäti EMC, na ktorej môže byť operačný systém. Prípadne systém môže byť na microSD karte. Porovnávací záber, takže už viete, čo vám pripomína. Thinkerboard je, pripomína Raspberry Pi. Vpravo je model 3B, vľavo je model 4, ten sa líši tým, že má dva micro HDMI konektory. Čo sa týka konektorov na Ethernet a USB, tie sú u Thinkerboard typu 3.0. Rozmiestnenie je kompatibilné s Raspberry, takisto aj rozmiestnenie týchto konektorov. Takže keď si pozrieme tieto dosky vedľa seba, tak na prvý pohľad zistíte, že sa líšia farebným označením GPIO portov, aj keď rozmiestnenie portov je rovnaké. Pri pohľade na porovnanie Thinkerboard a Raspberry Pi 4 tu už je viac rozdielov, pretože Raspberry Pi 4 má dva micro HDMI porty. Pokúsime sa dať dosku Thinkerboard do púzdra určeného pre Raspberry Pi 3. Ide to úplne bez problémov, takže toto je najlepší dôkaz rozmerovej kompatibility, čo sa týka dosiek Raspberry Pi modelov 2 a 3 a mikropočítačovej dosky ASUS Thinkerboard S. Veľmi pozitívne hodnotím farebné označenie pinov 40-pinového konektora. Červenou farbou sú dva napájacie piny s napätím 5 V, žltou farbou sú dva napájacie piny s napätím 3,3 V, čierne sú GND, čiže elektrická zem, dva modré piny je jedno z rozhraní I2C, tuším, a ostatné zelené piny sú klasické GPIO piny s alternovanými funkciami. Tu vidíte význam jednotlivých signálov. Samozrejme, nevyhli sme sa porovnávaciemu záberu na porovnanie pinov konektorov z Raspberry Pi. Všimnite si, že síce značenie GPIO je iné, ale alternované signály ku komunikačným zberniciam sú rovnaké, takže bez problémov môžete svoje hardverové projekty preniesť na z Raspberry Pi na Thinkerboard a opačne. Ako som už spomínal, v balení je aj chladič, ktorý sa pomocou samolepiacej tepelne vodivej pásky nalepí na čip, takže dokáže dobre odvádzať teplo. Výkonovým možnostiam by mal zodpovedať aj zdroj. Doska sa napája cez USB a zdroj by mal dodať 2,5, ale lepšie 3 ampére. Na doske je prepínač s prepojkami, takto sú prepojky v základnej polohe. Prepínač je na HDMI konektore, význam si nájdete v dokumentácii. Ideme zaviesť operačný systém TinkerOS, ktorý je na báze Debianu. Najskôr ukážeme zavedenie operačného systému do vnútornej EMC pamäte s kapacitou 16 GB. Potrebujete obraz operačného systému, ktorý si stiahnete na stránkach ASUS. Link je v sprievodnom článku. No a na zavedenie operačného systému potrebujete aplikáciu EdgeShare alebo Win32 Disk Imager. Dosku pripojíte cez USB kábel k počítaču, tu sa bude vlastne tváriť ako externý USB disk a pomocou spomínaných aplikácií prenesiete obraz operačného systému.
po zavedení operačného systému odpojíte kábel od počítača, pripojíte k doske Thinkerboard klávesnicu, myš a monitor cez HDMI kábel. No a USB konektor pripojíte k USB zdroju a tento zdroj by mal dať 2,5 alebo lepšie, aby dal 3 ampére, keďže doska je hodne výkonná. No a už môžete sledovať nábeh operačného systému. Počas nábehu prvýkrát sa môže 2-3 krát resetovať. Ukážeme aj postup zavedenia operačného systému z externej pamäťovej karty. Aj v tomto prípade cez vhodnú aplikáciu Etcher alebo Disk Imager prenesiete obraz operačného systému v počítači na microSD kartu. Kartu zasuniete do slotu a po pripojení napájania nabehne operačný systém z karty. Priorita zavádzania je tuším z internej pamäti a následne z karty, takže pri tomto pokuse sme v internej pamäti ešte operačný systém nemali. Aby sme vám mohli ukázať používateľské rozhranie operačného systému, tak namiesto snímania obrazu kamerou použijeme takýto AverMedia Streamer, aby sme mohli zachytiť obraz priamo takto v plnom rozlíšení vo Full HD, čiže zoznámime sa najskôr z menu. Je to veľmi podobné, aj keď nie až tak používateľsky prívetivé ako vo verzii operačného systému Raspbian pre Raspberry Pi. Jedným z prvých úkonov bude nastavenie Wi-Fi siete, čiže pripojím sa k domácej Wi-Fi sieti. No a začnem sa podrobnejšie zoznamovať napríklad s možnosťami nastavovania, čiže a tu je v podstate, tu sú používateľské dialógy, záložky dialógov pre nastavovanie rôznych parametrov jednodoskového mikropočítača. Je tu možná aj lokalizácia a samozrejme povoľovanie jednotlivých hardwareových záležitostí. Spustím prehliadač webového obsahu a pozriem sa, aké tu mám ďalšie možnosti. Mám tu aplikácie Scratch pre programovanie. Môžem začať priamo programovať v programovacom jazyku Python, prehrávače médií sú k dispozícii, tak prehrávač hudby, ako aj prehrávače videa a pomerne široké možnosti nastavenia. Spustím si nejaké video z YouTube. Som pripojený cez DSL, takže tomu je prispôsobená kvalita obrazu, takže nie je to doskou. Doska bez problémov prehráva 4K videá. K dispozícii je aj aplikácia typu súborový manažer, pomocou ktorej si môžete prezrieť priečinky či už v internej pamäti alebo na pamäťovej karte. Preskúmam ďalšie aplikácie, čiže pre začiatočníkov alebo pre deti na výučbu programovania je tu grafický jazyk Scratch, pomocou ktorého je možné naučiť sa základy algoritmizácie. V základnej verzii TinkerOS je aj niekoľko verzií programovacieho jazyka Python, vrátanie vývojového prostredia, takže môžete hneď začať písať jednoduché programy a postupne sa učiť ovládať hardware, čož pretože táto doska je skôr na takéto IoT projekty. Čo je veľmi zaujímavé, je možnosť prepínania sa medzi dvoma desktopmi. Ešte názornejšie to bude, keď si napríklad na tomto desktope spustím nejaké aplikácie, aby som ich tam mal viacej. Spustím si kalkulačku, spustím si a prehliadač obrázkov, ešte si spustím nejakú ďalšiu aplikáciu. No a čiže tu nám mám spustené 3 aplikácie. No a teraz sa na spodnej lište môžem prepnúť do druhého desktopu, kde mám spustený prehliadač webového obsahu, čiže takýmto spôsobom sa môžem prepínať medzi dvoma desktopmi. Ešte aj dole v tých ikonkách je ukázané pomocou takých mini okienok, že aké je tam usporiadanie okien.
K dispozícii je aj lokalizácia Debianu do slovenčiny, čiže stačí nastaviť jazyk používateľského rozhrania. No a po nastavení sa vyžaduje reštart a po reštarte sa vás opýta systém, či chcete aktualizovať názvy a štandardných priečinkov. Ja som nechal pôvodné názvy, aby som v tom nemal zmetok, no a samozrejme preskúmam v slovenskej lokalizácii, aké sú položky menu. Samozrejme, nie všetko je lokalizované, napríklad dialógy pokročilejšie a celý systém, celá aplikácia nastavovania je v angličtine, takže v podstate, ale všetko, s čím príde do styku začiatočník, je lokalizované. Takže ak to zosumarizujem, tak jednodoskový mikropočítač Thinkerboard je výkonnejší o niečo ako Raspberry 3. So štvorkou som ho neporovnával, ale aj tam by mal byť podľa technických parametrov o niečo výkonnejší. Dá sa používať aj ako klasický počítač, môžete si tam nainštalovať nejaký open source kancelársky balík, napríklad LibreOffice, môžete si na tom púšťať videá, učiť sa programovanie. No ale hlavným účelom takýchto dosiek, či už Thinkerboardu alebo Raspberry Pi, sú IoT projekty, čiže treba využiť 40-pinový hardwareový konektor na pripojenie externých zariadení a komunikačných zberníc.